a mali sme gymnastický krúžok, chodili sme aj na preteky a tak proste venovala som sa hlavne tomuto. Čo robívate vo vašom voľnom čase? V voľnom čase pomáham v záhrade, samozrejme, či je to na jar, či v lete, či na jeseň, zberom ovocia, ale veľmi rada pečiem, varím, veľmi rada si pospevujem, veľmi rada upratujem a veľmi rada tvorím, kreslím, malujem a niekedy už trošku menej, ale šijem ešte. Dokonca. A myslíte si, že to bolo lepšie vtedy, tie záľuby a koničky ako v dnešnej dobe? Počítače, keď neboli televízory? Tak ja si myslím, že tie počítače určite sú veľkou výhodou. V súčasnej dobe je to veľké plus, ale zároveň aj mínus. My sme napríklad v našom detstve nejaké takéto výdobytky nemali doby. Ani mi to nejako nechýbalo a priznám sa, že aj ten počítač, keď je, tak ja ho využívam len na to, čo potrebujem spraviť, ale nepodlieham mu, ako že by som sa s ním nejako hrala, alebo nejaké hry by som tam hľadala, vyhľadávala, to vôbec nejako, nepotrebujem to vôbec. Určite je to pestré, že ľudia môžu poznať celý svet týmto médiom, ale ja tomu nepodlieham tak veľmi. Ja som taká klasička ešte. Čo si robila a čo robívaš vo voľnom čase? Tak vo voľnom čase určite rád sa prejdem do prírody, len tak do lesa niekde sám, alebo na bicykli sa odvezem. A určite bicykel patrí do môjho života, alebo na to som skoro každý deň. To určite s kamošmi skáčeme stále a to je srdcovka. Na 200 sa nedá žiť. A kde sa ľudia schádzali najčastejšie? Mladí ľudia, už keď som bola tak okolo puberty, alebo neviem, ak by som to povedala, teda dievča, na strednej škole, no tak sme chodili na tzv. Čaje o 5:00, čo nebol žiadne podávanie čaju, ale hrala tam živá kapela a my sme tancovali. Až okolo takej 17-ky, keď som mala, začali diskotéky bývať a tak sme chodili na tie diskotéky, to bolo také nové niečo. Čo si myslíte, kde sa ľudia schádzajú, aby sa zabavili? Tak ako viem od mladých, určite sú to bary, reštaurácie isto nie, ale nejaké také puby, hej. A my keď sme sa ešte stretávali, tak to boli skôr kultúrne domy, alebo nejaké takéto inštitúcie, alebo keď sa niečo organizovalo, nejaká vec zo školy, tak tam sme sa mladí stretávali. Väčšinou tie kultúrne domy boli. A kam chodívali ľudia za zabavou dnes a kam v minulosti? Tak tá staršia generácia určite v minulosti chodievala ešte do kultúrnych domov, kde mali predstavenia, kde boli všetky ľudové predstavenia, dýchovky a tak zábavy, potom už hrali aj také voľnejšie ľudové piesne. Určite boli pekné zábavy a dnes to už je modernejšie, takže určite nejaké diskokluby. No a dnes to je určite modernejšie. Aj tá technika ide dopredu, aj ten pocit byť na tej diskotéke a počúvate tú hudbu nahlas, tak to je niečo úžasné. Okay. A aká je a bola móda oblikania? Tak móda, viete, že sa mení veľmi rýchlo, ale mnohokrát sa aj opakuje. No a ja som tú pubertu prežívala práve v tom období, keď nastupovali minisukne. No v tom období sme boli ešte tá socialistická krajina, tak my sme nemohli si dovoliť nosiť, neviem, rifle do školy, alebo tie minisukne, zakazovali nám to chalani, vtedy už začala byť móda dlhých vlasov, nedovolovali im to, no ale napriek tomu sa to pomaly prebíjalo aj v tej našej socialistickej krajine. No a prispôsobovali sme sa tej móde. No potom prišla zase maximóda a kombinovaná s tými mini sukňami a platformové proste topánky, ktoré zase sa už dvakrát vrátili medzi tým. Takže tak ako všade na svete mladí ľudia sa prispôsobovali tej móde. A čo si myslíte o móde? Aká bola alebo je teraz móda? Móda bola vtedy veľmi zaujímavá, v rokoch 80. rokov mne sa celkom páčila, samozrejme niečo sa mi aj nepáčilo, typické boli trvalé, hej, u žien, veľmi zničené vlasy, dominantné okuliare alebo károvaný vzor, hej, taká pestrofarebnosť a terajšia móda je taká voľná, ležérna,
taká študentská, by som povedala, taká tínedžerská, mladická. Aká je podľa teba moda dnes a aká bola v minulosti? Tak v minulosti si pamätám, že ľudia nosili ešte vytiahnuté gate, tak až nad pás. A pamätám si, že dievčatá nosili také tie bodkované šaty, alebo ešte nosili sa biele ponožky a to v tejto dobe sa už vôbec nenosí. Ešte môj otec ich mal na svadbe a na tom sme sa dobre zasmiali, keď sme to pozerali nejako teraz. A teraz to už je určite modernejšie, tak tá moda sa stále mení, ale teraz tie baby majú aj tie také moderné farebné tenisky, veľmi farebné oblečenie, chalani to isté, úplne voľnejšie gate sa nosia, veľké mikiny, niektorí úzke gate, je to proste rôzne. A čo ste radi jedli a čo radi jete teraz? No, nejak trošku sa mi zmenili chute, ale tie jedlá boli také jednoduchšie, by som povedala. No, stravovali sme sa cez týždeň v školských jedálniach, ktorý to bol taký rozkvet. A myslím, že sa tam celkom dobre varilo. No, v tých školských jedálniach boli len dva také bezmesité dni, a to bola streda a piatok, čo sme sa veľmi teda tešili. Mali sme radšej tie bezmesité jedlá, ale teda v tých jedálniach sa varilo aj mesité, no ale doma sa to mäso v podstate bolo len na konci týždňa. Takže my sme chodievali ešte v sobotu do školy, takže mali sme voľnú len nedeľu. Začali voľné soboty bývať, až keď som bola na strednej škole, takže žiadne voľné soboty. Takže to mäso bolo ozaj len v nedeľu. No a čo som neznášala, tak to boli makové slíže a teraz ich kľudne zjem. Takže tá strava sa až tak veľmi nezmenila. Dobre, ďakujem vám za rozhovor. Za čo, rada sa stala. A na záver by som sa vás chcel spýtať, aké jedlá obľúbujete? No, tak ja mám veľmi rada určite jedlá so syrom. Je to aj teda tá pizza klasická, nová, ale je to u mňa mlieko, syry, mliečne výrobky dominantne a čerstvé pečivo. Mám veľmi rada raňajky a tie si doslova vychutnávam, hlavne cez víkend, cez týždeň až tak nie, ale u mňa na prvom mieste raňajky a mliečne výrobky, čaje, voda. Zdravá strava. Takže zdravá strava, áno. No dobre, ďakujem vám za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne. Okay. Čo si rád jedával v minulosti a čo rád jedávaš teraz? Tak v minulosti som rád jedával krupičnú kašu, bez toho som si nevedel predstaviť deň. A keď som ešte v noci, mi mama musela nosiť do fľašky krupičnú kašu, aby som vôbec zaspal. Ale dnes už mám rád aj vypražaný syr s hranolkami a satarskou, alebo neviem, kuracie prsia so zemiakmi a s oblohou, alebo pizzu, aj keď to je nezdravé, tak keď sa treba aj zdravšie stravovať, tak mám určite rád aj ovocie, zeleninu, medzi čo patrí pomaranče, neviem, papriky, citróny a to zdravé.